Toto je deň 3, čo cvičím, dokým si so mnou nezacvičí Michal Beník. Dneska máme nezvyčajný deň, a.k.a. part, lebo nám napísal Ben Michal Beník, že za 90 dní sa ukáže v môjom gyme, tak som vymyslel, že vám ukážem celý môj deň. Najprv sa pozriem z okna, pekné slniečko, svieti do mojej izby ráno, potom si urobím pekne raňajky, Nutella s pikaom, potom si dám ešte k tomu tuňaka v konzerve, tak nejak. Potom idem už do gymu, to je v pohode, pohodná cestička. Tu už v autobuse, trošku prázdno, nikto nebol v autobuse. Už som na zastávke v Topolčanoch, to už môžem povedať. A idem už do gymu, tuto cvičím. Dobre, toto vám už možno nebudem komentovať skôr. Úplne, tu som si dal len triceps, potom som si tu dal chrbát, tak nejak, tu som zmenil nastavce, to bude dlhšie trošku trvať, zrýchlil som vám to konečne a nemá to 7 minút a tuto som robil ten chrbát, potom som si zmenil zase nastavec na ten, čo tam bol, neviem na čo, lebo som najprv mohol dať tehličky, až potom chrbát, ale nevadí. Dal som si tam 3 sety na každom úplne, na každom triku. Potom som si dal tiež chrbát, takýto stroj perfektný. Musím sa vydýchať, lebo to už bolo náročné pre mňa. A neviem, čo mám k tomu hovoriť, lebo tu musím len tak sedieť, počítať si prsty, zase ísť na iný stroj. Teraz cvičím tecky. Alebo sa mi to len zdá, neviem. Dobre, nie som odborník v strojoch, tak som si tam dal najprv desinu, potom počkaj čo? Nie, áno, najprv desinu, potom 10, 12,5 a potom 15. Teraz som si dal cecky normálne na pec deck. To je môj obľúbený cviky, jak som hovoril v minulom videu, neviem či. Tam som si dal dosť málo. Potom som išiel zase chrbát. Nie je to tu vidieť, ale mal som full body. Nechcel sa mi to nie že nechcel, ale keby som to sem dal, tak by malo to cez 10 minút, lebo ja som nie že sedel tam a tak oddychoval, ale ja nemám ani čo k tomu povedať. A tu som robil už pull-upy a tu som pózoval troška. Trošku hudbička, neviem či počujete, ale asi sem dám inú hudbu. Nie je to dosť vidieť, lebo som mal konečne stand, na ktorý som si dal tento mobil. Jedný vety k tomu, že napísal Ben nie do komentára, ale napísal mi na správy na TikToku. Akože ďakujem za podporu všetkým, čo ho označovali a aby to videl a tak ďalej. Chápete? Hlavný princíp. Tuto som už išiel na zastávku. Na zastávke som už teraz. Fúha, trošku lík moje adresy. Dobre. Tu už idem domov a dúfam, že sa vám video páčilo, označujte MBNA v komentároch, ale to už asi nemusíte, on to určite vidí a pozerá si to. A dajte like a odber, tuto vám dám na obrazovku teraz môj YouTube a nový account na TikToku, kde budem točiť videá z gymu. A dovi!